a vzduch sa len tak voní. Jemne stojí a vzúčí a vidieť len jemné obrysy, tak je niekedy vidieť malé priesvitné víly vychádzajúce z jej úst, ako pomaly vydychuje a potom ich nádychom dychuje späť. A tie víly tancujú na dychu ako na kôzačke a ochraňujú dieťa, ktoré v sebe nosí. Mieliśmy zasadę tak, że niech uczyniamy.